What the fuck? Čo je toto? Zuzka, Zuzulíka. Kde si bola? Pom, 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 pom. Raz, dva, raz som tu zás. Je mi ľúto, ale kvôli ochrane techniky to treba vypnúť. Chápeme, chápeme. Pekný večer a snáď budeme pokračovať trošku. Normálne, zrušili be free. Chce to šamana, chce to šamana. Chce to šamana. Ja ani neviem, na to zosilnili. Nasrať! Lebo Lebenovo doby pán. Chce to šamana, ľudia, šamana. Tam hrajú! Oni nemajú repráky. Nehra hudba Slovenov. Nehra hudba, hop, hop. Toto bude 3-hodinový záznam z Bifry, live stream, všetko pôjde, more. Tu sa chceš viebať hore, na tom blate. Čo ti jebe teraz? No však to ťa hovorím. Plán. Tak on to stave. Tak ty robievaš zoom zoom? Jo, vám môj. Tak tu máš záznam, hop, žip. Hlavný kameraman. Jeb na mňa. Vyholený. Jeb na mňa, lebo...